Na verde popiči má späť vidičkové skilly, super dribbling, aj super fine shoty. Jo, ve to, ve to. Pozri práve, tu máš názornú ukážku, no, tých super fine shotov. Halus, halus, fakt, ako ten Verde je taký, taký trošku taliansky Messi, fakt. Reálne, taký, taký taliansky Messi trošku s 5 vidičkovými skillmi. Fakt, výškovo je podobný, dribbling sa mi zdá dosť podobný na ňom. Fine shoty má ľavačkou dobre celkom. Fakt, je to taký zaujímavý hráč, no.